Poobednejšia rutina zajacov. Naše zajace majú radi, keď im po obede hodíme aspoň za hrst trávy, dáme im čerstvú vodu a pomazneme ich. Tie najmenšie to majú najradšej. Najskôr skontrolujeme, či majú čistú vodu. Tieto ju majú čistú. A tieto takisto. Takto skontrolujeme všetky zajace. Tohto musíme preložiť do iného chlievika, pretože keď sme ho pustili von, tak sa vopchal do tohoto. Keď sme ho preložili, tak sme išli natrhať trávu malým zajacom. Musíme si švihnúť, pretože za chvíľu bude búrka. Hodíme im tam aj trošku skorotola. Pár kúskov púpavy, Zo pár malinových listov. trochu pyriny, orechové listy, Čerešňové listy. a tak ďalej. Keď sme všetko dozbierali, roztriedime malým zajacom trávu a lístie. Už sa všetci rozbiehajú. Týmto dáme ešte trošku trávy, predsa len ich je trošku viac. Môžete sa tešiť na ostatné videá.